keď tým deťom nedáte na výber tú zmenu pohlavia, tak oni spáchajú samovraždu. Pôjde hnutie LGBT na školy a povie deťom, že ešte k tomu všetkému, ešte k tomu, že si musíš vybrať, na akú pôjdeš školu, musíš si vybrať, čo budeš robiť, musíš si vybrať, čomu sa budeš venovať, musíš si vybrať, akú budeš mať frajerku, kedy si urobíš rodinu, z čoho budeš žiť. Proste v tom hrozne komplexnom svete, ktorý deťom nerobí dobre, ešte im povedia, že majú si vybrať, aké budú pohlavie. Že to je ďalšia vec, ktorou sa majú zaoberať. Že či sa cítim tak, alebo sa cítim tak, alebo by som možno mal byť gay, alebo by som možno mal byť dievča. Proste to je ďalšia vec, ktorá ich len motá. A tie chuďatka detí, ktoré sa snažia urobiť dobré rozhodnutia, pretože ich strašíme, že každé zlé rozhodnutie bude fatálne a ich život bude hrozný, tak k tomuto všetkému stresu oni ešte majú riešiť to, že aké sú pohlavie.